Ahojte a vítajte v dnešnom mojom videjku. Dnes som si pre vás pripravila haul letných oblečení zo Zary. Tak poďme na to. Mám tu, ako vidíte, Zara krabicu a mám tu ešte aj nejaké ďalšie krabice a tak, čiže ja by som začala asi prvým takýmto sáčkom alebo takouto obálkou. No. A tu mám nejaké oblečenie, čiže poďme na to. Mne sa veľmi páči, ako oni to majú tak úplne krásne zabalené. Tak. A mám tu takéto šaty. Wow, ja som tieto šaty veľmi chcela a mne sa páčili. Ako pre mňa sú úplne krásne. Čiže teraz si ich vyskúšame. Takto vyzerajú šaty. Podľa mňa sú úplne krásne. A dajú sa nosiť na dva spôsoby. Prvý spôsob je takýto. A druhý. Mne sa osobne viac páči ten prvý. Poďme na druhú vec. Môžeme ísť na druhú takúto obálku. Tak. Krásne zabalené. A máme tu takéto nohavice, vidíte celé. Sú to také voľnejšie, áno presne, sú to Mom Fit a sú vlastne, ako vidíte, čiernej farby. Jedna krásna farbička, tak ideme si to vyskúšať. Tieto Mom Jeans sú úplne super, veľmi sa mi páčia, trošku sú mi v pase väčšie, čiže si ich dám zúžiť. A sú úplne super a veľmi sa z nich teším. Poďme na tretí kúsok. No a môžeme ísť na túto krabicu. Dobre, môžeme to otvoriť. Dobre. Vyzerá to takto. A ja to už vidím. Tak, takéto nohavice. Robím si srandu, to sú asi pre moju sestru. Áno, pre moju sestru, čiže trošku menšia veľkosť. Dobre, to sú už moje nohavice. Dobre, tieto vyzerajú veľmi veľké. Sú takéto silno modré. A sú to, píše to aj, skinny jean. Presne takéto mám rada, skinny jeans. Budeme si ich teraz vyskúšať. Tak, tieto druhé nohavice sú ako aj mi sedia, ale mne sa nepáčia, čiže ich asi vrátim. Poďme na štvrtú vec. Tak, a poslednou vecou z tejto krabice tu je takýto krásny sveter, ktorý je takej bežovej, alebo aká to je farba. Taká maslová, nejaká taká farba. A má takéto volánky. Je úplne krásny. Poďme si ho vyskúšať. Takto vyzerá tento sveter na mne. Je podľa mňa úplne krásny a hodí sa aj týmto nohaviciam. Čiže mám hotový outfit. Poďme na piatú vec. Piatú vec mám v tomto balíku. Dobre. Ja sa veľmi teším. Tak. Takže pekne zabalené, ako vždy. A vidím tu nohavice. Dobre, v tomto balíku sú nohavice. Wow. Takéto modré a sú to skinny.
takéto modré, čiže ideme si ich vyskúšať. Tieto nohavice, neviem, ja sa v nich veľmi dobre necítim, sú také obtiahnuté, viem, že sú skinny, ale neviem. Asi ich dám sestre, alebo ich vrátim. A nejaké tričko. Wow. New York, to je také New York tričko, vojenské. Tak, poďme si ho vyskúšať. Tak, toto tričko, hoci mi aj sedí, ale asi nie, lebo dosť presvitá. Ďalší kúsok oblečenia. Tu máme takúto sukňu, ktorú som veľmi chcela, lebo neviem, ale podľa mňa je asi veľmi dobré, aby mal každé dievča v šatníku takúto rifľovú sukňu. Ja mám takúto. Veľmi sa mi páči, tak si ju vyskúšame. Tak, na túto sukňu som sa najviac tešila a myslím, že mi sedí veľmi dobre, čiže si ju nechávam a som veľmi rada. Dobre, ďalej tu mám takéto kraťasy, ktoré sú skôr také voľnejšie. Veľmi si mi páčil ten strih. Tieto kraťasy sú veľmi pekné a ešte sa rozmyslím, či si ich nechám alebo ich vrátim. Ale asi si ich nechám. Dobre, ďalej tu máme takéto kraťasy, lebo vidíte, sú to kraťasy, ktoré majú takto cez stred takúto látku. Čiže vyzerá to ako sukňa. Som veľmi zvedavá, ešte som taký kúsok nemala, ktorý vlastne sú to kraťasy, ale vyzerá to ako sukňa. Poďme si to vyskúšať. Tieto kraťasy, ktoré majú takúto látku, sú veľmi super. Sedia mi, myslím, že veľmi dobre a asi ich nechávam. Mám tu kraťasy, takéto, slabomodré. No a potom tu sú ešte takéto, ktoré sú presne také isté ako tie predtým, len sú tmavšej farby. Tieto kraťasy sú mi také väčšie, čiže posuniem ich sestre a druhé už nemusíme skúšať. A ideme na posledný, najväčší balík. Wow. A je to takáto čierna, skôr taká tenčia bunda. Tak si ju poďme obliecť. Táto bunda, na ktorú som sa veľmi tešila. Myslím, že mi je dobrá. Je mi dobrá. Wow, taká super. Čiže si ju nechávam. No a predposlednou vecou, tu sú takéto rifľové šaty, ktoré sú vlastne čiernej farby. A mne sa veľmi páčilo to, ako sa toto takto vlastne ide, že jedna strana a tak druhá. Toto masúčka. Veľmi sa mi proste páčili, takže mi budú dobré. Tieto rifľové šaty sú veľmi pekné a nechávam si ich, lebo sú úplne super a sú veľmi pohodlné. No a ďalej tu mám takéto šaty. Hore majú takto čipku, krajku a takto sukňu. Tieto šaty sú... dám ich radšej sestre. A poďme na posledný kúsok. No a poslednou vecou tu mám takéto biele tričko, kde je vlastne takýto zlatý obdĺžnik a v ňom je napísané Make today magical, run, jump, fly, dance, sing and be happy. Feel free and enjoy it. Takže, také trička.
Toto tričko je taká klasika biele a tento zlatý nadpis to robí úplne krásne. Čiže si ho nechávam. Ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like a odber. Čaute!